Ahojte, ja vás vítam pri ďalšom videu. Toto bude trošku malinko špeciálne, pretože dneska idem prvýkrát v živote vyskúšať takú simuláciu triatlonu. Dá sa povedať, že vlastne nepôjdem celé vzdialenosti triatlonu, čo sa chodia, ale že ich fakt že rapidne zmenším. Pôjdem teda menšie množstvo, ale hlavne to, aby som dodržal, že vlastne pôjdem triatlon, takže pôjdem plávať, potom hneď pôjdem na bicykel a potom hneď pôjdem behať. Aby som vlastne dodržal ten postup a aby to všetko bolo za sebou, že žiadne nejaké obrovské prestávky medzi tým, takže tak. Momentálne sa nachádzam v Jedlových Kostolanoch na takom, dá sa povedať, tréningovom kempe s mojím dobrým kamarátom. Bohužiaľ ten ale sa nemôže zúčastniť kompletne celého tohto triatlonu, pretože mali sme jedno menšie zranenie s kolenom, takže stáva sa. Nič, ideme hodiť kávu, raňajky samozrejme, potom niekedy na obed asi alebo tak budeme štartovať odtadeto a smerujeme na novú baňu. Tam je vlastne jedna taká vodná nádrž, ktorá sa volá Tajcha a tam začína plávanie a vlastne všetko ostatné sa bude diať okolo tej Tajchy, okolo tej vodnej nádrži, pretože je tam perfektný okruh, či už na bicykel alebo proste na behanie potom, takže tam sa bude všetko odohrávať, vidíme sa tam. Takže tu sú tie provizorné raňajky. Mám rýžovú kašu s proteínom, pár jahod som si nakrajal, ani ešte kúsok banánu, samozrejme s kávou, takže tu podávam ešte maličký záber z aktuálnej formy. Je to vlastne zo dňa pred triatlonom a musím uznať, že som celkom dosť spokojný, pretože nohy vyzerajú o mnoho lepšie, už to začína chytať pomaly formu a brucho taktiež vyzerá dosť dobre. Už tam hlavne padla aj voda a koža na tom je úplne lepšie ako predtým. Robíme ešte posledné dochystavačky. Už máme prichystaný vlastne batoh, máme tu nejaké bananíky, máme tu pre istotu flektor, keby sme náhodou boli, že úplne v riti, alebo teda v koncoch s končatinami. Moja ladvinka vyzerá nejak takto. Mám tu 5 týchto carb snack gelov, jedny tí väčšie počas proste, keď už to akože bude dosť. A tieto malinké, potom tu mám ešte Ibalgin 400 a ešte som zobral aj takúto malinkú nádobku, vlastne tam je magnézium. O to je postarané, samozrejme nejaký jonťak, to musí byť. O chvíľočku ideme naložiť bajky do auta a odchádzame. Dobre, rýchly update, bicykle sa nejako mestili, chvála Bohu. Takže takto no. Let's go! Hello. White Monster Power. Trip to plávanie, trip to nová baňa. O chvíľočku prichádzame, takáto krásna cestička. A tu už to začína, borci. Ideme sa pripraviť pomaličky. Gelik už jeden spapaný. Kámo, ale akože pekne svieti slnko. To bude aj voda akože fajná. Keď tu svieti slnko, to vyzerá brutálne. Takže takto, až tam je to cca 140 metrov. Cesta tam má späť 280. Chceme to ísť vlastne 5 krát, no respektíve v podstate 10 až rátame tam a späť, ale 5 šírok v podstate. To je cca 1,4 km čistého plávania. It's gonna be hell of a training. Prvých 280 metrí done. Look at that vorvaň. Akože voda je celkom fajná. Koľko môže mať reálne voda? 20 stupňov? 22? 22? No nič, ešte 4 série vlastne tohto. 4 x 280 metrov ešte. Plávať po 2 rokoch, hej, no joke. Reportáž pokračuje. Po 3 sériách feeling kinda good, might delete later. Rímsky legionár. Rímsky legionár. Tak to vyzerá, dámy a páni, toto je on. Kokos, toto bude strašné video. Ja to tam dám do YouTube, no a čo? Alebo dám to do bloopers. Spravíme bloopers tohto videa. Spravíme platené bloopers. Spravíme si Hero a tam bude špeciálny obsah. 2 kretení robia triatlon. Dobre, 2 série ešte. 2 série nás ešte čakajú. 2 série, to je 560 plaveckých metrov, a.k.a. Garminových 23 850 metrov. Pretože moje sprosté hodinky mi prosím pekne, podľa Garminu sme preplávali 1686 metrov. 1686 metrov som zaplával možno tak za celý týždeň, čo som tu, nie dneska. Plávanie hotové, tretina je tam, 1,4 km hotových, odplávaných, kokos. Cca nejakých 40 minút tým pádom to vychádza čistého plávania, plus nejakých 15 minút prestávky, plus minus hodinka plávanie, ide sa na bicykel
Rýchly switch na bicykle ešte. Trošku bananík. A do toho musíme povyťahovať. Ty kokos. To bude ešte len srandy. Let's go. Na pláne je cca 50 kolečok, lebo kolečko okolo tejto novej bane je cca 875 metrov, ak sme to správne pozerali. Takže chceme ísť okolo 40 km na bicykli. Toto bude extrém. Ideme druhé kolečko akurát. Takže toto bude sranda. To už vidím. Rozhodli sme sa, že po každých 10 kolečkách budeme striedať smer, pretože 50 kolečok ísť v tom istom smere jak škrečkovia. To by sme asi moc ani nie že fyzicky, ale skôr mentálne by nás to že dusilo. Takže ideme tak. Teraz trošku kopec. Je to tu ako veľmi pekné okolo tých nádrže. Dá sa to veľmi pekne na tomto bicykli vyhrať aj s behom aj so všetkým. 10 km za nami. Bohužiaľ rozhodli sme sa, že bike bude maximálne 20 km dnes, pretože to je strašne veľa ľudí a absolútne sa nedá takto fungovať. Musíme to skrátiť bohužiaľ. Jedine beh určite nejaký long run 15 až 20 km, čiže viac to bude zamerané behovo jak bajkovo. Bicykel je hotový, 20,23 km. Bohužiaľ, kvôli ľuďom a kvôli bezpečnosti sme nemohli ísť tady viackrát, lebo aj kočiky, aj všetko proste, malé deti, to tam celkom nebezpečné, nemôžeme tam ísť tak rýchlo. To bike sme dokončili, bohužiaľ Maťa ten už behať nejde, pretože koleno nepovoluje. Ja to ešte idem doklepnúť a rozhodol som sa, že dám ešte 15 km long run. Ešte mi zostali posledné 2 geliky, máme aj nejaké banány, nejaké suchare, takže energie je ešte dosť. Už len trošku stehna trošku cítim, hlavne už od toho plávania, od konca plávania a potom to bicykli ešte boli tu také malinké kopčeky. Ideme sa pripraviť, obuť bodky a ide sa behať. Sypujem predposledný gel a dese na 15 km. Maťo nakoniec ešte sa rozhodol, že to, že nejde behať, tak si to nahradí trošku plávaním. Tento gel dokončím, dám fakt, že krátku rozcvičku a let's go, teším sa. Dobre, prvých 5 km je tam. Cítim sa zatiaľ fajn, idem plus minus nejakým 6-kovým tempom, takže cca nejakých 10 km za hodinu. Zatiaľ fajn, mám posledný gelik, ktorý si dám cca v polovici, takže 7,5 km. Už to treba doklepnúť dneska. Momentálne 10,5 km za sebou, ešte 4,5 plus minus. Nohy už začínajú trošku boleť, ale dá sa to ešte zvládnuť. Ešte 4 km. Tuto je to plus minus nejakých 5 kolečok, takže let's go. Ideme to dokončiť. Je to tam, prosím pekne, ešte aj 5,52 tempo, hodina 27, necelý hodina 28. Fuj! Yes. Je to tam 15 km po tejto neskutočnej, krásnej Nová Baňa, vodná nádrž. Je to tu neskutočné prostredie, fakt. Na behanie je to vynikajúce. Reálne toto je asi najlepší bežecký okruh, na ktorom som kedy bol. Plus s týmito novými potvorami, to je môj nový upgrade, to sú Asics Nova Blast 5, lenže v trailovej verzii, takže mám trošku na podrážku upravenú na trail. Kokos, neskutočné. Oficiálne sme takto spolu na videjku odomkli novú dimenziu, jak by som to povedal. A to je názov je triatlon. To bol taký, dajme tomu, že mantavý triatlon. Predsa len ísť necelých 1,5 km plávaním, potom nejakých 20 km na bicykli a všeho všudy 15 km behom. Akože nie je to zrovna ten najväčší triatlon na svete, ale tak prvý triatlon v živote si myslím, že môže byť. Takže tak oficiálne týmto dňom končíme tento kemp v Jedlových Kostolanoch. Zajtra už čisto len upratovanie, balenie všetkých vecí a zajtra sa už ide domov. Fú. Toto bol teda týždeň. To bolo neskutočné. Netuším ani koľko som za dnes spálil kalórií, alebo je to 100% cez 3000. Akurát je tu môj kolega. Ej yo bro. Ten namiesto behu išlo teda plávať. Pri strihaní tohto videa ma vlastne napadla taká jedna menšia vsúka, ktorú som zabudol dodať, a to je vlastne to, že Maťo, teda môj kolega, na videu, vlastne po tom, čo som hovoril, že namiesto toho behania, vlastne on išiel ešte zaplávať niečo, pretože bolelo ho koleno bohužiaľ a beh fakt akože nedával absolútne. Tie nárazy o zem absolútne strašne ho to bolelo, takže nemohol. A prosím pekne, tento blázon za ten čas, čo som ja behal 15 km kolečka okolo, zaplával ďalších 2,6 km, áno, za
za hodinku a pol, čiže inak povedané nasral sa dosť a za ten deň tento magor zaplával 4 kilometre. To je akože neskutočné a keď ma toto napadlo pri strihaní videa, vlastne, že som to zabudol dodať, tak to tam jednoznačne musím dať. A toto je obrovská pochvala pre Maťa a hlavne motivácia pre vás ostatných, že aj keď ťa niečo bolí a proste nie je to optimálne, tak treba si nájsť proste nejakú alternatívu, pričom ťa to ideálne nebolí, alebo respektíve menej bolí, samozrejme podľa toho, ako zvládaš tú bolesť a aby to zase nebolo nezdravé. Ale ako rešpekt Maťovi, je to neskutočný blázon a hlavne aj motivácia pre vás. What's up, G? What up, homie? Akorát hovorím, že týmto sa končí týždeň v týchto nádherných končinách. Nie, nekončí, lebo dneska nás ešte čaká steak, vajíčka, zelenina. Vlastne, hej, zabudol som, dneska čaká ešte... Hlavne Johnny Walker. Čaká nás ešte poriadna večera, máme na pláne stejčik, tuto s kolegom, nejaké vajíčka, proste nadrbať tam tých bielkovín, čo sa len dá, pretože dneska to bolo čisto len o sacharidoch, ty kokos. Zožrali sme spolu asi tak, ja neviem, 9 gelov asi, alebo tak nejako 8. 4 asi dnes. 8-9 gelov, Maťo mal 4, ja som mal, sa mi zdá, že tiež 4. Banány, sucháre, proste všetko, len aby sme to vedeli toto všetko dať a som neskutočne šťastný, ty kokos a pyšný na obidvoch, že sme to tam dneska takto pekne mohli dať. My ideme pomaličky pri autičko. Hodím možno ešte nejaký záber z večere, ale tak to je všetko. Tu už nás čaká na táto menom Octavia. Presne, tam bicykle naložené, všetko pobalené, už letíme konečne naspäť na chatku a tam to ukončíme krásnou večerou. Takže pozdravujeme z večere. Je to tu, ideme dať asi, ja neviem, 200 000 kalórií. Tu je šéf kuchár a samozrejme work-life balance, jak sa hovorí. Máme tu krásnu flaštičku Double Black Johnny Walker. Sponzor tohto pořadu je kolega. Takže máme aj trošku po tomto ťažkom dni odreagovačku a tu je posledná večera. Máme zeleninku, steak, proste strašne veľa bielkovín, čo sme dneska nestihli zjesť. A tuto to končíme. Takýto poverne jednoduchý zostrih z triatlonu. Dúfam, ľudkovia, že sa vám video páčilo. Vidíme sa pri niečom ďalšom.